Dobrý deň, moje meno je Jakub Buhlík a prijímam výzvu od Igora Andreho z Vítkoviec. Keď som bol vo Vítkovciach, teda v rómskej osade, zažil som si na vlastné oči rôzne veci, aj veľmi pozitívne, aj tie menej. A pripájam sa teda k tomu, čo Igor hovorí, plne s tým súhlasím a tiež si myslím, že je dôležité, aby Rómovia dostali, presne tak ako aj my, dobré vzdelanie, a to je práve jedna z tých najdôležitejších, najlepších ciest smerom von z tej situácie, ktorá tu je teraz. Takže výzvu príjmam a posielam ju ďalej mojim kolegom Matejovi Hajekovi, Matejovi Kerekretimu a Ríšovi Nemetovi, pretože tí so mnou v tom boli tiež a dúfam, že ma v tom sami nenechajú.